Naša škola mala tú česť privítať jedného z najúspešnejších slovenských športovcov, Mateja Tóta, olympijského víťaza v chôdzi. Tento nezabudnutelný moment sa uskutočnil v rámci inšpiratívneho podujatia, ktorého sa zúčastnili žiaci prvého stupňa. Matej Tóth sa s deťmi podelil o svoje skúsenosti z pôsobenia vo vrcholovom športe. Rozprával o svojom náročnom tréningu, ale aj o momentoch, ktoré ho motivovali a pomohli mu dosiahnuť úspechy. Deti mali možnosť zistiť, čo všetko stojí za olympijským zlatom a aké hodnoty, napríklad disciplína, vytrvalosť a odvaha, sú kľúčové pre úspech nielen v športe, ale aj v každodennom živote. Počas jeho návštevy sa žiaci pýtali rôzne zvedavé otázky a Matej im ochotne odpovedal, čím si získal ich pozornosť a rešpekt. Rovnako im ukázal, aké dôležité je mať cieľ a neprestávať sa usilovať, aj keď sa cesta za ním zdá byť ťažká. Inšpiroval deti k tomu, aby sa aj oni nebáli snívať a pracovať na svojich vlastných snoch, či už v športe alebo v iných oblastiach života. Na záver stretnutia si deti s Matejom Tóthom urobili spoločnú fotografiu a niektorí si dokonca nechali podpísať svoje športové vybavenie alebo fotografie, aby mali spomienku na tento výnimočný deň. Návšteva Mateja Tótha bola pre žiakov veľkým zážitkom a motiváciou, ktorá im ukázala, že s odhodlaním a tvrdou prácou je možné dosiahnuť aj tie najväčšie ciele.